Ahoj, ahoj. Som tu sám, iba na skok. Si mi ale pekne zavarila, Vilma. Ja tebe? Ak sa nemýlim, tak ja vám všetkým dávam pokoj. Áno, ja viem, len som sa do toho problému trošku namočil viac, ako som chcel a riaditeľ chytil hysák. Ja som mu ale potom všetko pekne vytmavil, som mu povedal, že za všetko si môže on sám. Áno, už vidím ten jeho výraz v tvári, ako ťa zabíja pohľadom a zjape na celú nemocnicu však. Áno, presne, no, bol strašný, ale iné ti chcem povedať. Bojím sa o jeho zdravie. Ale neboj sa, on prežije všetko. Aj atómovú bombu, je ako šváb. No, lenže ani šváb neprežije bez lásky. Pane Bože, to čo je za prirovnanie? Ne, vážne, bojím sa o jeho srdce. Ale vymýšľaš si. Počkaj, videl som ho dýchčí, celý bledý, chyta sa za srdce. Čo keď ho trafí šlak? No tak na jeho miesto príde iný hauptmann. Moment, ale práve. Čo? Ty vieš, že po horšom môže prísť ešte horší. Ty čo za ňou oroduješ, keď ho považuješ za takého hrozného? Tak je hrozný, je strašný, ale už ho poznám. Mám ho rád a mám rád aj teba. Po tom, čo ma Mia okašľala, tak nemocnica je všetko, čo mi zostalo. Je to jediná rodina, ktorú mám. Tak bol by som veľmi rád, keby všetko bolo ako predtým. Skrátka, aj s tebou, chápeš? Ja sa tam už nevrátim. Dobre, ja len... Lenže sa o neho bojím, to je všetko.